Pokiaľ si nešťastný zo svojich gumených rohoží, tak dneska ti ukážem, ako ich dať naspäť dokopy. Budeme na to potrebovať dva produkty, jeden z nich je Gumifix od značky Koch a druhý je Refresh priamo od nás. Pomocou Refreshu rohož vyčistíme, bude nám k tomu stačiť mikrovlákno, jednoducho nastriekame na ňo a začíname s čistením. Krásne si prebehneme celú rohož, vyčistíme každý nedostatok, ktorý tam ešte zostal. No a teraz si zoberieme Gumifix. Ten sa aplikuje priamo na rohož, musíš ho chvíľku nechať pracovať, ale nemôžeš ho nechať zaschnúť. Nie je to žiadna masnota, práve naopak je to alkoholový čistič, ktorý v podstate vyťahne z tej gumy každú nečistotu. Určite si daj dôraz na to, aby si nenechal nikde nejaké zvyšky toho prípravku, mohol by ti zreagovať s tou gumou. No a takto to už vyzerá hotové. Stačí nám to hodiť naspäť do auta, no a výsledok je fakt perfektný. Tieto produkty a oveľa viac nájdeš na e-shop.rdmgarage.sk.